Palak paner vlastne znamená špenát. Dobre. So Čiže sírom. je to taký špeciálny sír, možno, ktorý sa ako keby netopí, že? On Áno, zostane, presne tak. Ostane v tom tvare, áno. ako ho pokrajeme. Niekto, kto má problémy s laktózom, nemusí tam dať sír, nemusí tam dať maslo. Môže dať tofu, alebo iba olej, hej? Dobre. Jak sa im páči. Čiže začíname klasicky, ako sme si olej, zvykli, maslo. olej, maslo, Alebo dobre. bez masla. Takže to je taký ten nemenný základ. Potom dávame rastcu. Áno. Klasickú, alebo Klasickú dobre. rastcu. Rastca. Zázvor cesnak nakrájame, dáme. Dobre. Necháme to chvíľku. Necháme chvíľku orestovať cesnak. Kvôli chuti. Áno, pustil vôňu, ale pomiešame, aby zase nám neprihorel. Pridáme tam cibulu. Návin už teraz dáva cibulu, klasickú bielu, vidím, pokrájanú na drobno. Dobre. Tak len trošku, dávam trošku sol. Môžeme rýchlo variť. Dobre, čiže trošku soli. Pripravíme čerstvé paradajky. Môžeme dať. Môžeme dať paradajky. Ďakujem. Čiže paradajky sú len pokrajané, aj so šupkou normálne všetko, hej? Jasné, môže Dobre. byť. Dobre. Umýte. Tak, a ideme na tie koreninky. Toto ja zoberiem Áno. tam preč. Potom dávame koreninky. Tak, a ideme. Kurkuma. Opäť klasika. Kurkuma, tá asi nechyba. Nechyba nikde. Že nikde Je nechyba. zdravá, dávame ju Áno. všade. Výborne. Kurkuma dám, tak. Garam masala. Tam je aj čierne korenie. Áno. Koriander. Teraz Koriander dávame. koriander sušený. Kari. Kari. Trošku. Tak. Niekto má rád Podľa čili? chuti čili. No len Dobre. trošku. Áno. Miešujeme trošku. Dobre. Vy ste zvyknutí asi však na tie čili chute. Áno, človek Že? sa zvykne. Že? Keď to človek Bez čili je... nemôžeme. Áno, áno, ja to milujem. Čím štiplavejšie, tým lepšie. Keď človek jede často, tak sa zvykne. Presne tak. Áno. Ale hovorí sa, že je to aj zdravé. Zdravé v hranicách, Áno, podľa mňa. presne. Teraz spinač. Dobre, zblendáte špenát. Čiže rozmixovaný špenát. Áno, dáme A čerstvý je? čerstvie. Dobre. Čiže tu máme aj na ukážku, že takýto čerstvý ste priniesli. Áno, Takže ten iba listy rozmixujeme čisté, hej? Hej. áno. Dobre. Čiže máme taký ten špenátový základ. Presne tak. Tak, to sme trošku variť. Dobre. Teraz ideme kraja na sír. To indijský special sír. Áno. Takže je to taký váš typický sír. Áno. Dáme... On sa tam neroztopí. Dobre. Smotanú tam trošku. pridáme. Aj nemusíme. Dobre. Necháme To to už trošku hotovo. váriť. Bude to za chvíľku. Dobre, môžeme to chvíľočku nechať povariť. Áno. A je to taká, vlastne toto je vegetariánske teda jedlo a tiež sa to konzumuje s rýžou alebo s tým chlebíkom? Alebo len tak čisté? S rýžom alebo s chlebom. Podľa toho, kto má chuť na čo. A podľa toho, aké to je pikantné. Áno. I môže tu byť aj viac štiplavé, aj menej. Je to individuálne, kto ako chce. My vieme spraviť aj menej, aj viac. Áno. Treba si to asi hneď povedať v úvode však. Áno. Keď si Prosíme človek si niečo tak. vyberá, áno, aby povedal, že len tak mierne pikantné, Áno. lebo tým, že je to zdravé, ale nás to aj riadne zahreje Áno. však. Niekedy je lepšie aj menej štiplavé, že by človek tú chuť toho jedla Presne cítil. tak. Presne tak. Lebo tá štipľavá chuť potom už všetko môže aj ako Áno, keby iba cítite. stlmiť. Iba, že to Čili. páli. Áno. Dobre. Teraz ideme panie, Takže servujete. ideme servírovať, výborne. Tak si to môžeme dať. Takto ten špenát s tým indickým sírom. Takže panír je špenát? Panér je sír, a? pravý sír a palák je špenát. Aha, Tak, trošku. Za dekoráciu. no, Tak. výborne. Nech sa vám páči. Super.